Dobrý deň. V nasledovnom videu by sme vám ukázali manažerský nástroj na rozbor firmy. Čiže budeme sa zaoberať oblasťou finančného kontrolingu. Prečo je finančný kontroling dôležitý? Je dôležitý z toho dôvodu, že nám dáva ucelený obraz o tom, ako naša firma stojí. Len prostredníctvom finančných ukazovateľov dokážeme zistiť, ako na tom sme a môžeme si naprojektovať nové trendy, víziu do budúcnosti. Čo zahrňuje tento manažerský nástroj? Tento manažerský nástroj vychádza zo základných informácií o firme, čiže môže si ho vytvoriť samotná firma a používať, ale takisto môžete využiť na to aj index podnikateľa a preskúmať si firmy, s ktorými spolupracujete alebo chcete uzavrieť obchodné vzťahy, prípadne sú vašimi dodávateľmi. Čiže je to aj výborný benchmarkingový nástroj na porovnávanie firiem. Stačí správne zadať údaje do vstupnej databázy. Zložený je vstupných údajov, súvaha výsledovka, ktoré sú v bežnom formáte. Potom je tu upravená súvaha, ktorá sa vzniká transformáciou tejto súvahy a upravená výsledovka, kde sú vybrané všetky podstatné položky, ktoré treba k štúdiu a prezentovaniu výsledkov firmy. A na základe týchto dvoch dokumentov je vytvorený výkaz cash flow nepriamou metódou. Pomocou týchto upravených výkazov je urobená finančná analýza, kde sú uvedené aj trendy vývoja ukazovateľov, tak, aby im rozumel každý manažer, ktorý aj nemá dôkladné znalosti z tejto oblasti. Zároveň je tu spracovaná aj predikcia vývoja firmy alebo vývoja na ďalšie obdobie, vyhodnotený výkon spoločnosti a vývoj ziskovosti. Čo sa týka základných informácií, tieto informácie sa čerpajú z indexu podnikateľa, môže si ich sem manažer zadať, alebo ich nie je potrebné vôbec uvádzať. V tejto časti je krátke vysvetlenie k používaniu programu. Vstupné údaje tvorí súvaha za jednotlivé ročné obdobia. Tu máme od roku 2009 do roku 2020, kde môžeme sledovať trendy vývoja majetku, tak ako sú zadefinované v oficiálnych výkazoch. V prípade, že používate index podnikateľa, si ukážeme, ako ich možno efektívne kopírovaním preniesť do tohto systému alebo pripojiť ich na ten systém. Podobne je tu ako vstupné údaje výkazy ziskov a strát, kde je klasický výkaz používaný od roku 2014. Tu vidíme znova jednotlivé položky výkazu, tak ako sa vyvíjajú v jednotlivých rokoch. Vstupné parametre je možné nastaviť si na tomto liste. Týkajú sa predovšetkým aktivity firmy, doby obratu, zásob, pohľadávok, záväzkov. V prípade, že zadáme 360 hodnotu, jedná sa o ročné hodnotenie. V prípade, že budeme postupovať 30, 60, 90 dní, tak môžeme urobiť aj mesačné hodnotenia. Samotná podstata tohto manažerského nástroja spočíva, je uvedená na hárku rozbor a je uvedená nasledovne, kde vidíte tabulky a spracovanie údajov formou grafov, čiže predstavuje určitý vyšší stupeň riadenia. Keď si chcete preštudovať tieto údaje, ako manažerom vám postačuje poznať, sústrediť sa na tri základné ukazovatele a tým prvým je rentabilita ROA majetku, čiže kliknutím na ňu vidíte, že rentabilita majetku sa pohybuje v záporných hodnotách a trend je zhoršujúci napriek tomu, že posledné roky 3 vidíme už určitú úpravu. Za sledované obdobie 12 rokov je ale tento trend nepriaznivý. Ideálne je potom skrátiť tento trend na 3 roky a radšej naprojektovať si budúcnosť. Ďalším ukazovateľom, ktorý hovorí o stave firmy, je ukazovateľ celkovej likvidity. Tu vidíte podobne ako v prípade ukazovateľa ROA, že trend je klesajúci.
Hej, ukazuje to táto trendová čiara. Kliknutím na ňu môžeme si vyvolať menu a túto trendovú čiaru naformátovať a zobraziť si v nej rovnicu a interval spoľahlivosti. Takisto vidíme, že posledné 3 roky došlo k zlepšeniu. Interval je ale pod 1, čiže je to veľmi zlý stav firmy. No a tretím ukazovateľom, s ktorým by mal pracovať každý manažer a mu rozumieť, je zadlženosť. Vidíme z nasledového trendu, že zadlženosť rastie. To znamená, ak chceme správne prečítať firmy, vieme, že táto firma je nezisková a ziskovosť jej neustále klesá. Nie je ani likviditná, zadlženosť jej rastie. Keďže všetky tri ukazovatele sú zlé, je potrebné naprojektovať budúcnosť tejto firmy. Miesto, kde začneme, je práve ROA a začneme plánovaním ziskovosti, kde sa plán prejaví práve vo forme výkazu ziskov a strát a následne v súvahe. Takto si môžeme vlastne tieto ukazovatele opraviť a naprojektovať na základe vízie budúcu úspešnosť firmy. Čo obsahuje takýto rozbor, si pozrieme od vrchu. Ak to zmenšíme, vidíme, že základným dokumentom je tu súvaha, upravená, ako už bolo spomenuté, výkaz ziskov a strát. Ďalej tu vidíme výkaz cash flow, nepriamou metodou, finančnú analýzu podniku alebo rozbor finančnej projekcie do budúcnosti, ukazovatele ziskovosti, predikčné modely, výkonnosť podniku a rast alebo pokles hodnoty v podniku. Ak si rozbalíme tieto polia, dostávame sa k podrobným údajom, ktoré si teraz pozrieme podrobnejšie. Prvým dokumentom, ako som spomenul, je súvaha. Vidíme, že hodnota majetku narastá, pohybuje sa na úrovni 8 miliónov, začala pri 7, teraz sa dosahuje hodnotu 8 miliónov 300. Ďalej sú tu niektoré položky, ktoré sú podstatné pre finančné rozbory. Hej, v prvom rade je to vývoj neobežného majetku, ktoré takisto narastá, obežného, ktorý rastie oveľa rýchlejšie. Keď sa pozrieme, vidíme stav zásob, ktorý je pomerne vysoký, rastie, a vidíme aj vývoj finančného majetku, ktorý sa pohybuje v rovine okolo 250 tisíc. Hej, podobne vidíme aj stranu kapitálu, kde vlastné imanie, takisto ako majetok, má rastúci trend. Vlastné imanie, hodnota vlastného imania nám klesá, to znamená, že záväzky nám narastajú, čiže je to veľmi nepriaznivý trend v oblasti zadlženosti a úlohou finančných manažerov v tomto prípade je zvrátiť tento nepriaznivý stav. Ďalším dokumentom, ktorý tu máme, je výkaz ziskov a strát. Z nich nás zaujímajú položky výnosy hospodárskej činnosti, ktoré majú rastúci trend za sledovaných 12 rokov. Náklady vykazujú takisto rastúci trend. No a prevádzkový hospodársky výsledok je nepriaznivý. Čiže firma už na strane prevádzkových nákladov je v strate, čo je prvý krok, ktorý treba vo vízii do budúcnosti opraviť a priviesť firmu k zisku. Podobne môžeme poslať hospodársky výsledok finančných operácií, ktorý je takisto klesajúci. Tento obyčajne býva dlhodobo. No a čistý hospodársky výsledok. Ďalším výkazom je skrátený výkaz cash flow, ktorý uvádza stav finančných prostriedkov na začiatku obdobia, zmeny, hej, ktoré sú z prevádzkovej činnosti, čiže tu vidíme každé zmeny a ako tiekli jednotlivé prostriedky. Čo sa týka cash flow, keď je záporná hodnota, došlo k zníženiu peňažných prostriedkov, keď je kladná hodnota, k navýšeniu. Tak tu vidíme napríklad minus 51 tisíc, to znamená oproti predchádzajúcemu roku 2015 objem peňažného toku z prevádzkovej činnosti klesol. Podobne si to môžeme pozrieť na finančnej, peňažný tok z investičných činností alebo peňažný tok z finančnej činnosti. No a na konci je uvedený stav peňažných prostriedkov na konci obdobia. Slúži to najmä k riadeniu peňažných tokov. Dôležitým výkazom sú ale ukazovatele finančnej analýzy, ktoré sú tu v štyroch skupinách, ukazovatele likvidity, celková bežná pohotová a pracovný kapitál. Vidíme, že je záporný a firma nevie pracovať.
ukazovatele aktivity, ako prebiehajú, vidíme, že trend je klesajúci. Napriek tomu tie výsledky nie sú až také významné. Ukazovatele zadlženosti, kde významným je celková zadlženosť alebo stupeň prekapitalizovania. Vidíme, že prekapitalizovanie klesá a podkapitalizovanie takisto. Hodnota by mala byť okolo 1, čiže tento trend by bolo takisto naplánovať a zvrátiť v priaznivé výsledky. No a posledné sú ukazovatele rentability, ktoré z hľadiska významu pre riadenie firmy sú veľmi dôležité. Je tu ukazovateľ ROA, ROE, zadlženosť dlhodobých zdrojov, ROS, rentabilita tržieb sa postupne zlepšuje, ale stále je blízka nule. Na ukazovateľ nákladovosti, ktorý je väčší ako 1, to znamená, že firma nedosiahla zisk. Je to vlastne výstupom celého finančného riadenia firmy, ktoré sa prejavili výsledky ostatných činností marketingu, výroby, nákupu, predaja, ale aj administratívne činnosti či rôzne podporné procesy. Čo sa týka ukazovateľov ziskovosti, je ich tu niekoľko. V prvom rade je to EBIT, ktorý nám umožní sledovať firmu na úrovni podnikov Európskej únie a robiť benchmark. EBITA, ktorá nám hovorí o zisku pred odpismi, úrokmi a daňami. Vidíme, že je zlepšujúci trend, ale až v poslednom období, v posledných troch rokoch došlo k preklopeniu nad nulu. Potom čistý prevádzkový zisk, cash flow vypočítaný ako zisk plus odpisy, produktivita, ktorá je daná pomerom pridanej hodnoty k osobným nákladom a mierne narastá, prípadne obchodná marža, ako sa darí v obchodných činnostiach. Budúcnosť je v tomto rozbore hodnotenia predikčnými modelmi, to je index bonity, ktorý nám vlastne charakterizuje vývoj bonity firmy a vidíme, že sa bonita zhoršuje. Keď sa pozrieme na stav bonity, tak môžeme zistiť, že je okolo 1,7, hej, až 2, to znamená, pohybuje sa veľmi dobré hodnotenie, napriek zlým výsledkom nám index bonity firmu do budúcnosti hodnotí dobre. Je to dané tým, že vlastne trendy sú v mnohých prípadoch zlepšujúce. Ak sa pozrieme na jednotlivé položky indexu bonity, vidíme, že zisku majetku sa ale zhoršuje a zisku výnosom sa zlepšuje. Takže v bode X4 vidíme ten priaznivý trend, ktorý vplýva na tú bonitu. Samozrejme je ho potrebné zlepšiť, lebo tie hodnoty sú veľmi nízke. Akým systémom s týmto ukazovateľom pracovať, hovorí táto rovnica. Nájdeme si pri jednotlivých x-kách najväčší koeficient, čiže najväčší 10 je pri x3, čiže je to vlastne ROA zisk pred zdanením ku majetku. Ak sa nám podarí zlepšiť tento stav, to znamená výsledovku zvýšiť zisk a v súvahe udržať majetok alebo poklesnúť, tak dostaneme najpriaznivejší výsledok. Ďalším ukazovateľom je Z-score. Ak si pozrieme Z-score sa zlepšuje, tiež dosahuje priaznivých hodnot, čiže do budúcnosti táto firma napriek zlým hodnotám má dobrý výhľad. Podobne je to rýchly test, hej, kde sú sa definované jednotlivé položky, napríklad koeficient samofinancovania, vidíme, že mal by byť na 30, tu je pomerne vysoký, nízky 0,7, doba splácania dlhu, hej, alebo cash flow, tržieb, všetko sa nám zlepšuje. No a ešte tu máme uvedený Tafflerov index, tiež ukazuje rastúci trend. Treba si ale pozrieť hodnoty, 0,3 ukazuje na dobrú predikciu a posledným ukazovateľom je ukazovateľ IN01 index, ktorý by mal mať hodnotu nad 1,77. Táto hodnota je ale veľmi nízka až záporná, to znamená, nedosahuje priaznivých výsledkov. Čo sa týka ukazovateľov výkonnosti podniku, tak výkonnosť podniku je charakterizovaná ukazovateľom EVA, ktorá dosahuje záporných hodnot. To znamená, že podnik sa nerozvíja, ale postupne upadá a je dôležité túto
zmenu upraviť. To znamená, musíme sa pozrieť na náklady na cudzí kapitál, ktoré nám narastajú, a klesajúce náklady na vlastný kapitál. Dôvodom, prečo je to tak, je práve v týchto parametroch ziskovosti, ktoré sú tu uvedené, a to je klesajúci trend zisku. No a posledným ukazovateľom je ukazovateľ hodnoty podniku. Keď si klikneme na hodnotu podniku, vidíme, že postupne začala narastať a zo záporných hodnot podnik prešiel a v súčasnosti vykazuje hodnotu 1 milión, nad 1 milión euro. Hej, čo sa týka hodnoty vlastného imania, ale je záporná, čiže tá hodnota je vlastne tvorená záväzkami, 3 milióny, to znamená, ak by ste kupovali takúto firmu, tak vlastne kúpite jej dlžoby. Čo musí manažer v takomto prípade urobiť? Určite táto firma nie je dobrá a je potrebné naprojektovať budúcnosť tejto firmy a sem zaviesť posledné 3 roky, 2018, 19, 20, a v týchto kolónkach by sa mala objaviť budúcnosť firmy naplánovaná, ktorá nám tieto ukazovatele umožní upraviť. Takže takto vyzerá manažerský rozbor firmy z pohľadu tohto manažerského nástroja IP rozbor. Prečo IP rozbor? Lebo vlastne prostredníctvom neho môžeme urobiť kompletný rozbor firmy, akejkoľvek firmy, ktorá je uvedená napríklad v indexe podnikateľa, alebo aj vašej vlastnej firmy, ak si získate potrebné vstupné dáta. Ako pracovať so vstupnými dátami si ukážeme na príklade indexu podnikateľa. Tu máme index podnikateľa so svojimi položkami. Tu vidíte hodnotenie firmy. Vybral som napríklad firmu Drevo na export. Môžete si vybrať akúkoľvek firmu. Stačí zadať v tomto mieste ičo firmy alebo názov. Vezmeme si napríklad slovo Drevona. Index podnikateľa nám vypíše všetky firmy s týmto názvom, Drevona. A tu si môžeme zvoliť položku, ktorú chceme vidieť. Samozrejme, môžeme si preskúmať aj firmy iným spôsobom, že si ich dáme jednoducho vyhľadať napríklad v ťažbe dobývanie, nájdeme si položky, o čo sa nám jedná, ropu, uhlie, nejaké iné činnosti alebo drevospracujúci priemysel, a tak si vlastne nájdeme potrebné. Vybereme si príkladom ubytovacie služby, ubytovania, hotelové zariadenia, dáme si ich vyhľadať a index podnikateľa nám ponúkne vlastne celú plejadu firiem, ktoré môžeme preskúmať. Zoradíme si ich podľa úspešnosti, podľa tohto indexu. Tu máme napríklad firmu Bez Hotel Properties, ktorá má medzi 100 149 zamestnancami. Hodnotenie aj veľmi dobre. Kliknutím na ňu sa dostávame vlastne bližšie do firmy, kde vidíme základné ukazovatele. Ziskovosť 11 miliónov, kapitál 75 miliónov, aktíva 77 a tržby 92. Ak chceme urobiť rozbor tejto firmy, postačí nám kliknúť na túto ikonu exportovať do excelovského súboru, objaví sa nám okno, spustíme si súbor a objavia sa nám výstupy, ktoré som pred chvíľou prezentoval v danom programe.